hostia, vážené kolegyne, vážení kolegovia, Výbor práce a sociálnej politiky je tiež dôležitý výbor v rámci činnosti Republiky zamestnávateľov a dovoľte, aby som vás niekoľkými vetami poinformoval o našich hlavných činnostiach a o našej predchádzajúcej činnosti. Aktivity Republikovej únie zamestnávateľov v oblasti trhu práce, sociálnej politiky, vzdelávania, bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci rieši spomínaný výbor. Rád by som vám teda v niekoľkých bodoch uviedol jeho hlavnú činnosť. V oblasti sociálneho dialógu Republiková únia zamestnávateľov považuje sociálny dialóg za dôležitý nástroj participácie zamestnávateľov a zamestnancov na formulovaní hospodárskej a sociálnej politiky s cieľom zachovať sociálny zmier prospech prosperity Slovenska. V tejto súvislosti musíme konštatovať, že v uplynulom období sa čoraz menej stretávame s konštruktívnym prístupom k rokovaniam na najvyššej tripartitnej úrovni. Za hlavnú príčinu tohto stavu považujeme nedostatočnú kvalitu komunikácie medzi sociálnymi partnermi, ktorá spočívala predovšetkým neochote našich sociálnych partnerov viesť rovnocenú diskusiu s predstaviteľmi podnikateľskej sféry. Týka sa to hlavne odborárov, konfederácie odborových zväzov. Vychádzajúc z týchto skutočností a vzhľadom na nedodržanie dohôd sa prezidium Republikovej únie zamestnávateľov rozhodlo zmeniť prístup k účasti zástupcov NUZ na rokovaniach Hospodárskej a sociálnej rady Slovenskej republiky. Zároveň deklarujeme pripravenosť kedykoľvek si sadnúť za rokovací stôl s predstaviteľmi vlády, ministerstiev či iných štátnych inštitúcií a v prípade, že dôjde k zásadnej zmene prístupu odborov k sociálnemu dialógu i s predstaviteľmi Konfederácie odborových zväzov. V oblasti vzdelávania a potrieb trhu práce by som chcel uviesť. Dlhodobým problémom trhu práce na Slovensku sa stala vzdelanostná štruktúra absolventov škôl, stredné, odborné či vysoké školstvo. Republiková únia zamestnávateľov je preto aktívna v tejto oblasti a v uplynulom období sa venovala najmä oblasti odborného vzdelávania. V tejto súvislosti oceňujeme aktívny prístup a racionálnu komunikáciu s Ministerstvom školstva Slovenskej republiky pri príprave nového zákona o odbornom vzdelávaní na stredných školách, ktorý bol včera schválený v Slovenskej národnej rade. V oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ktorá takisto patrí do našej agendy, pokladáme túto agendu za dôležitú. Naši zástupcovia aktívne pôsobia v rôznych poradných orgánoch a komisiách, tak v rámci domácich ako aj zahraničných inštitúcií. Podpísali sme vyhlásenie k realizácii koncepcie BOZP, čím sme sa prihlásili k záväzku zlepšovať pracovné podmienky na pracoviskách a znižovať počet pracovných úrazov. Vážení delegáti, ctení hostia, problematika práce a sociálnej politiky patria z pohľadu zamestnávateľov medzi prioritné a preto NUZ v uplynulom období pripomienkovala množstvo legislatívnych návrhov, ktoré nebudeme radšej menovať, lebo je skutočne veľa. Presadzujeme záujmy podnikateľov prostredníctvom pôsobenia expertov v orgánoch mnohých ministerstiev a inštitúcií. V činnosti práce a sociálnej politiky pre rok 2009 sme sa zamerali na nasledovné oblasti. Problematiku minimálnej mzdy, prípravu nového flexibilného zákonníka práce, problematiku voľného pohybu pracovných síl, reformu sociálneho systému, vzdelávaciu sústavu a dostatok kvalifikovaných pracovníkov vo vzťahu k potrebe trhu práce, migračnú politiku a aktívnu politiku trhu práce a jej vplyv na podnikateľské prostredie. V oblasti zefektívnenia trhu práce a pracovnoprávnej legislatívy vidíme potrebné realizovať nasledovné opatrenia. Odpojiť inštitút minimálnej mzdy od existujúcich zákonov, zrušenie jeho naviazanosti na ďalšie platové stupne a podporu udržania čo najväčšej suverenity Slovenskej republiky v oblasti pracovnoprávnej legislatívy. Za základné piliere prosperity Slovenska v oblasti v budúcnosti považujeme systematickú a efektívnu podporu vzdelávania, inovácií a znalostnej ekonomiky. K tomu je z nášho pohľadu potrebné ukončiť prebiehajúce legislatívne zmeny a tu dôraz kladieme na tvorbu individuálnych školských vzdelávacích programov pre jednotlivé stredné školy v spolupráci s významnými miestnymi a regionálnymi zamestnávateľmi. Aby som vás chcel upozorniť, že naozaj pri
prichádza ten správny čas, kedy sa bude treba angažovať. Podarilo sa nám získať dobrú pozíciu v gestčných radách za republikových zamestnávateľov všade tam, kde viac menej to potrebujeme, a preto vás potom poprosím o spoluprácu, keď budeme dotvárať jednotlivé zastúpenie. Takisto zaradenie výdavkov na výskum a vývoj, ako i na podporu výskumu a vývoja u tretích subjektov v oblasti výskumu na univerzitách a podobne, tak aby tieto náklady patrili medzi daňovo uznateľné v plnej výške. To je zhruba všetko, o čom som vás chcel poinformovať. Chcel by som zdôrazniť, že naozaj tá problematika je veľmi široká. Výbor práce a sociálnej politiky má dosť problému obsiahnuť celú problematiku v tom kontexte, ako to potrebujeme. A chcem vás požiadať o širšiu spoluprácu práve pri pripomienkovaní jednotlivých zákonov a tak, aby sme využili ten potenciál